Ahoj kamaráti, tak já vás opět vítám u dalšího videa na kanálu Ľubo Garáž z projektu Babeta Coffee Racer. Ukážeme si, jak vyzerá zatiaľ. Takže takto nejako. Predchádzajúce video, čo som dal ohľadom Coffee Raceru, ste mi mohli písať, že aké... O, tu mi napadalo trošičko. Že akej farby by som mal dať zadné blatníky. Písali ste mi, že dohrdzavá, niekto čierne, niekto, myslím, že tam spomenul aj biele. A tie biele ma zaujali. Vysvetlíme si prečo. Všetko, čo ste mi poradili, beriem do úvahy, áno, je to pravda. Mohli by byť aj dohrdzavá, mohli by byť aj čierne. Aj také ako kolesa, to mi písal tiež niekto. Ale... Začal som tak trošičku rozmýšľať ohľadom tej farby a prišiel som na to, že keby boli čierne, tak by vôbec nevynikli, alebo keby boli hrdzavé, tak tiež by nevynikli, a pozrieme sa spoločne prečo. A keď si vezmeme, že máme čierny rám, proste všetko je čierne, aj tá nádrž, ona nie je čierna, za chvíľu ukážeme, na Instagrame, kto ma sleduje, tak videl už ju. Ona je, tá nádrž, ukážeme si o chvíľu ako, ale tak by sa stratil ten blatník robený na mieru, ktorý sme si spoločne vyrábali, a to by bola, myslím si, že veľká škoda, takže preto som sa rozhodol, že ho dám biely. Aj predný je biely. Predný som tak zaujímavo odrezal. Tuna, tak nakoniec som sa rozhodol, že ho tak odrežem. A myslím si, že vyzerá celkom fajn. Ďalej, aj z tej strany vyzerá to celkom v pohode. Keď sa pozrieme trošičku z diaľky, áno, tak vyzerá to zaujímavo. Ešte si ukážeme sedadlo. Sedadlo, tak ako som spomínal, pozrieme sa, aká je to hrúbka, je to taká iba. Pôvodná výplň sedadla je nejak ešte tak o toľko väčšia, proste je o polovičku hrubšia. Preto, lebo proste je to klasická, aby vám bolo pohodlne všetko možné. A ja som spomínal, že sa dá sedadlo spraviť tak, že s tou pílkou na železo rozrežeme ten filc, teda to, kde sa sedí na polovičku, tak ako teraz. Poťah som si spravil taký tmavo červený, taký až do bordova. Úplne jednoducho, ja si vyberiem sedadlo. Vy keď nájdete nejakú starú látku, niečo, čo by mohlo slúžiť na poťah, tak tu, kde máme tieto... Nie mi to zaostrilo. Tieto somarinky, tak do nich môžeme to zastoknúť. Ešte keď mám dole sedadlo, tak dosť som zrezal z tejto rúrky. No, ona bola, myslím si, že niekde potadial, a ja som to zrezal, aby som mohol dať sedadlo čo najnižšie. A tiež som musel zrezať aj zo sedadla. Pozerajte sa, kamaráti, takže aby to bolo čo najnižšie celkovo. Zatiaľ to vyzerá tak. Pohľad, keď si sadnem, je taký zatiaľ. Vyzerá to bombasticky. Už len nech nahodím a ideme jazdiť. Ešte k spomínaný nádrži, kto nevidel na Instagrame, tak si ukážeme teraz. Nádrž vyzerá takto. Nie je to ani priamo hrdzavé, ani čierna, je to také niečo medzi, neviem, či je to dobre vidieť na kamere. Na svetle je to veľmi dobré vidieť. Dobre, to je žiaľ zatiaľ všetko, čo som stihol spraviť, lebo mal som veľa inej práce. Najbližšie, čo sa budeme venovať Coffee Raceru, bude elektrika. Rotor už mám.
a my si ukážeme, ako svojpomocne si zapojiť elektriku. Áno, spravíme si modulovú situáciu, že sa nám pokazil stator, to je tá vecička, čo je tu na. A ako ho vymeniť a ako to správne zapojiť. Nebojte sa, nie je to nejaká extra veľká veda. Spoločne to zvládneme. Po tomto ďalšom videu bude 10 najčastejších chýb a problémov pri oprave babety. Takže na to sa môžete tešiť. Dúfam, že to video, ktoré som už natočil, niekomu z vás pomôže s nejakou chybou pri spojazňovaní babety. A budem rád, ak hodíš nejaký odber, like, poprípade nejaký komentár. Povieš mi, čo si o tej babete zatiaľ myslíš a ja sa s vami na dnes lúčim. Idem ďalej na tom pracovať a vidíme sa o ďalšieho videa. Majte ešte pekný večer, teda podvečer. Ahoj.